Tak ja som veľmi rád, že to po tretí raz dopadlo veľmi dobre. Keď sme ráno prichádzali, bolo veľmi pekné počasie, aj keď po predchádzajúcich dažďoch, búrkach sme trošku trpli, že v akom stave bude trať, ako bude vyzerať počasie, to je veľmi dôležité pri takomto podujatí. Nakoniec sa ukázalo, že predpoludne bolo veľmi príjemné, na konci druhej jazdy nám trochu zapršalo. Vtedy som trochu zaváhal, lebo viem, že pri takýchto podujatiach nemajú títo amatérski pretekári pneumatiky na mokré preteky, ktoré by zodpovedali takému mokrému povrchu, takže tam rastie to nebezpečenstvo. Našťastie v drvivej väčšine všetci prispôsobili svoju jazdu týmto podmienkam, takže podujatie sa nenaťahovalo nejakými haváriami a problémami, čo je veľmi dôležité, lebo divák nechce stať pri trati a čakať, kým niekto vyslobodí a dá naspäť auto do takého stavu a trať do takého stavu, aby mohlo podujatie pokračovať. Takže ja som veľmi spokojný, že do tretice toto podujatie, hoci amatérske, ale zvládli všetci jazdci veľmi profesionálne. Minulý ročník viem, že ste si vyskúšal nielen ako spolujazdec, ale ako za volantom túto tráť. Išlo sa vám veľmi dobre, ako ste hovorili, tento rok ste nevyskúšal. Tak ja som prišiel vtedy na svojom súkromnom aute a už som si vyskúšal tú tráť, takže predpokladám, že bola rovnaká, aj keď boli tam nejaké zmeny s retardermi a vždy trošku organizátor trošku pomení niektoré veci. Viem, že ide o tráť s veľmi rýchlymi úsekmi, kde je veľké riziko aj určitých problémov z rýchlosti. Zase na druhej strane sú zaradené retardéry, ktoré majú tú rýchlosť trošku znížiť, ale aj tie sú v podstate miestom nebezpečným, lebo aj tam naraziť do pneumatikovej bariéry môže vytvoriť nejaký problém. Takže aj pri týchto nástrahách a duplom na mokrej trati som veľmi rád, že sa nemnožili havárie, že sme nečakali, že obdivuhodne za týchto zložitých podmienok to jazdci zvládli. Rodina Berešovcov vás úspešne nasleduje každý ročník. Ja si myslím, že Berešovci dokážu vždy ísť aj naplno aj potešiť divák. Tu v podstate nejde o to, aby vyhrali, lebo naozaj z tohto podujatia nemajú šancu získať ani dôležité body. Iné ako povedzme tie body športové a ľudské, že títo špičkoví jazdci, ja hovorím to každý rok, prídu na toto podujatie, potešia ľudí, potešia milovníkov rally športu, že vôbec prídu, vytiahnu svoje autá, čo v prípade Jozefa Bereša Audi Quattro je úžasný kus automobilu a automobilovej histórie. Takže oni tieto body získavajú, či vyhrajú, či budú prví, druhí, myslím si, že v tomto prípade vôbec nie je dôležité. Tak poďme skrátke, Alex Šefuca a najkrajšie auto pre ňo na Ja si myslím, že Ford Focus RS, ktorý ašpiruje na absolútne víťazstvo, bol nielen pekný, aj dobrý, aj výkonný. Dokonca sa stretol s veľmi dobrým jazdcom, pretože nie vždy sa tieto všetky tri veci stretnú na jednom mieste. Takže to je pre mňa na tomto podujatí jednotka. Čiže Erik Klaubert, hejme to, áno. Čo nás veľmi teší, je to jazdec z Rimavskej Soboty. Áno. A najväčší zážitok, nejaký atypický alebo perlička, videli sme nejaké autička, ktoré ste veľmi krásne komentoval. Tak sú tu auta, ja si myslím, že organizátor bude aj v tomto smere opäť pokračovať ďalej v určitých úpravách a v určitom obmedzovaní a v bližšej špecifikácii, aké auta na takéto podujatie majú prísť a aké tu už povedzme byť nemusia, lebo aj takéto podujatie môže mať svoj štandard, svoju úroveň a hoci to nie sú vozidlá vybavené aktuálnymi bezpečnostnými ochrannými prvkami a nie sú postavené podľa posledných predpisov FIA Medzinárodnej federácie, aj tak si myslím, že by mali mať určitú kvalitu, určitý charakter, takže to ma trošku prekvapilo, že aj tie menej kvalitné autá prešli cez technické preberanie a myslím, že v tom urobí organizátor zmenu. Pán Šefuca, ďakujem veľmi pekne a držme vám palce. Ďakujem pekne. Čo najviac v televízii. Dovidenia. A som rád, že ste boli. Myslím si, že aj tretí ročník Ožianský Serpentín nám vyšiel veľmi dobre. Som spokojný s priebehom celého dňa, s prácou našich uspredateľov aj s výkonmi jazdcov. Trošku nám to síce skomplikovalo počasie, ale myslím si, že to bol len kozmetický fliačik na dnešnom podvetí. Minulý rok som nejazdil, to sa mi nepodarilo, lebo som nemal auto. A tak teraz sa to podarilo. A jazdilo sa mi veľmi dobre. Vďaka tomu, že som zvolil správne pneumatiky.
čo sa mi pred dvomi rokmi nepodarilo. A som sám prekvapený z výsledku, ktorý som dosiahol. Čo hovoríš na dážď, ako sa ti jazdilo, lebo v podstate prvé kolo bolo, tuším, za slnečného počasia. Áno, prvé kolo som stihol za slnečného, tam boli nejaké chybičky na začiatku. Druhé kolo bolo lepšie. Tam som stihol ešte jazdiť pred dažďom, takže to sa podarilo. A tretie kolo som išiel v podstate na mokrých gumách. Čiže prezúval si? Prezúval som, áno. Prezúvali sme. Keby si skúsil zhodnotiť úroveň podujatia spred dvoch rokov, alebo dajme tomu spred roka. Už prvý ročník bol veľmi dobrý, ale teraz je to organizačne ešte lepšie zvládnuté, hlavne čo sa týka občerstvenia. A druhý ročník neviem posúdiť, lebo som sa nezúčastnil, ani žiaľ som sa nebol pozrieť. Takže mne sa podujatie veľmi páči. Ďakujeme veľmi pekne, gratulujeme výsledku.